Á, dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Tak toto je podľa teba zmrzlináreň? Tak nie je to úplná topka. Á, ty si ma vodil za nos, aby si ma mal pre seba. Majú tu sladké? Pozri sa, majú. Už na pol hodinu zatváram. OK. A zmrzlinu? Nech sa páči, vyberte si. Díky. No a majú tu, pozri sa, čokoládovú. Alebo čokoládovú, nie, to je jahodová. A ešte majú, a to je tiež jahodová. Tak, to si prosíš. Miešanú. OK, ďakujem. Prepáčte, mohol by som vás poprosiť na tanierik? Samozrejme. Na zmrzlinku. Ale vie, ako na ženské, to sa musí uznať. Je dobrý. A ty čo ho tak strážiš? Čo si do nej buchnutý? Čo si ja? Ja už som s Petrou chodil. Na základke. Hej, ale vieš, ako sa hovorí. Ženy sa nikdy nemenia. Ale ty si pred chvíľou hovoril, že ako veľmi sa v meste zmenila. Ja si? To je iná. Úplne iná. Jahodovo-čokoládová? Tak. Fúj! Svojho lizanu je dáva rovno do huby. Humusa dôchylný. A ty sa na ňu čo tak kúkáš? Čo? Ja nekúkam sa iba na ňu. Áno, áno. Videl som ťa. Na ňu láskavo zabudne, ona je moja. Á, tam je jeho auto. A teraz sa pre zmenu kúkaj na mňa. Hej, počkaj. Čo robíš? Sergej! Počkaj, prestaň, čo robíš? Počúram kľúčku! Čo ti šibe? Nerob hamu, ty blbec. Aha, ty si už tiež riadne zmeko. Ale čo mám robiť, keď mi treba? Čomu mám ošikať spoiler? Ale rob, čo chceš, mne to je. Mi so zbeliato, e otrovato l'invasor.